Dobrý deň. Hoci som tiež toho názoru, že všetkého veľa škodí, predsa som sa len rozhodla pokračovať v oboznamovaní vás s mojimi predstavami o volebnom programe, ktorý som zverejnila na svojej webovej stránke. Venovala by som sa teraz lokalite Bohdany, kde sme naplánovali výstavbu menších priemyselných podnikov. Nebolo to samozrejme samoučelné, bolo to preto, že v našej obci v súčasnej dobe je pomerne veľa nezamestnaných, musia odchádzať za prácu nielen teda do susedných okresov, ale často aj do zahraničia, čo nerieši problém. A keby teda v tejto lokalite sa uchádzala o existujúce pozemky nejaká firma, nejakej firmy, tak to by bolo to, prečo vlastne sa tento územný plán tvoril. Bohužiaľ, mám taký pocit, možno, že sa mýlim, ale asi mi dajú viacerí za pravdu, že hoci sa tieto pozemky kosia, to znamená, že sa využíva seno, že sa to tam aj ohradilo čosi, čo ale mne osobne aj vadí, pretože ak mne niekto ohradí pozemok, tak si myslím, že mal by sa aspoň spýtať, že to teda môže ohradiť, a určite by som nebola proti, pretože stále lepšie je mať kataster v poriadku, čo sa týka pokosenia, ako kataster, ktorý je zaburenený a na prvý pohľad to nevyzerá dobre, hlavne keď sa jedná o lokalitu, ktorá je popri tom hlavnom ťahu. Myslím si, že naša obec, ako mnohé iné obce, má tú smolu, že nemáme tu niečo také, čo by nás dostalo do povedomia v rámci celého Slovenska. Možno som neskromná, ale ak niekto vie o Hubovej, tak je to len kvôli tomu, že tu máme veľmi dobrý divadelný súbor, ktorý sa zúčastňuje aj na celoslovenských súťažach, čiže vedia o Hubovej ako takej. Ale sama z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že keď poviem, že som z Hubovej, tak to kde je? Že, viete, na jednej strane sme na tej hlavnej trase a ak by som nepovedala, že je to 11 km od Ružomberka smerom na Žilinu alebo pri obci Ľubochňa, tak nevedia o nás. A to je práve to, čo by som sa ja snažila, a nie len teda ja, ale aj všetci tí, ktorí sme ten územný plán pripravovali, troška zmeniť. Lebo ako náhle by tam prišli nejaké firmy do tejto lokality, ktorú som uviedla, a niečo by vyrábali, tak možno, že by mali reklamu v televízii, na billboardoch alebo v novinách, samozrejme, ak by sa jednalo o firmu, ktorá by vyrábala teda zaujímavé výrobky, a spropagovali by sme sa, pokryli by sme nezamestnanosť alebo znížili by sme nezamestnanosť a nepočekali by sme na to, že sme dedina, ktorá nepritiahne tu na ľudí tým, že máme motel. I keď ja som vďačná aj za ten motel, ale máme tu smolu, že hoci sa radíme medzi obce s prekrásnou prírodnou scenériou, že sme v lokalite, ktorá je zaujímavá, turisticky myslím zaujímavá, ale nemáme nič, za čím by sem ľudia prišli. Taká Bešeňová, tá aj príjmová časť rozpočtu je veľmi vysoká, pretože však majú tam tie prírodné danosti, majú tam tie teplé pramene, a my čo tu? Možno tam pri mne boli niekde teplé pramene, teraz už aj tie zmizli, už je tam len voda a nič iné, ale nevedia o nás, lebo nerobíme nejaké široko ďaleko známe jarmoky, nerobíme tu nejaké také podujatia, nerobíme lyžiarske preteky, nerobíme žiadne cyklotrasy, proste nič. Možno by bolo treba uvažovať o lepšej spolupráce my 4 obci, Ľubochňa, Drebárs, Švošov, Stankovaný, že sme Dolný Liptov, ale to bolo aj za mňa, že ako keby sme si starostovia strážili len to svoje, aby som ja bol lepší ako ten druhý, ale vidím aj a som o tom presvedčená, že pustiť sa do niečoho takéhoto, o čom hovorím, že zviditeľniť sa ten Dolný Liptov, tak tam tá spolupráca tých obcí je veľmi potrebná. Čiže lokalita Bohdany, menší priemyselný park, postavenie
vybudovanie nejakých menších závodov, menších podnikov, zníženie nezamestnanosti. Aj toto by bola jedna z tých úloh, o ktorej by som sa snažila, aby sa naplnili v prípade, že by teda som sa do funkcie starostskej obce dostala. Možno to bude od veci, ale v tom volebnom programe som povedala, že pouvažovať nad návrhom profesora Juraja Chovana o postavenie kaplnky pri Sípkach na Dolnom Konci. Aj to nie je len preto, aby som sa možno niekomu zapáčila, že sa ide robiť kaplnka. Bolo to preto, že nejednalo by sa o kaplnku pôdorys, čo aj 10 metrov, to v žiadnom prípade. To by bola kaplnka možno pôdorys meter štvorcový, ale išlo o to tú kaplnku postaviť tam, pretože aj pán profesor Chovan, aj dôstojný pán Viktor Olos nás oboznámili, ale je to aj v tej monografii obci Hubová o tom, že tam kedysi bol cintorín, takže je to také pietné miesto, preto tam tá kaplnka. Nie len tak akože pre nič za nič. No a keď som hovorila o tých sípkach, že sú tam tie sípky, kde by sa mohlo zhromaždiť ešte existujúce poľnohospodárske náradie a náčinie, zas nie len to tam zhromaždiť, ale keby to tam bolo a teraz keby sa podarili ten priestor okolo nejak upraviť, tam kľudne by mohlo byť niečo ako také, má to ďaleko od Skanzemu v Pribiline, alebo čo aj v Zuberci, ale proste v týchto sípkach, možno, že v jednej tej sípke by mohla byť zariadená izba, kde by ešte sa našli, hádam, nejaké aj tie periny pásikavé, alebo tie tmavé, alebo sa ešte by našlo z domácnosti rôzne mliečníky, kolovrátky, šechtáre, alebo ako sa to teraz odborne hovorí. A v tej druhej len to poľnohospodárske náradie a náčinie. Veď ja sa ustretám s tým, že keď prídu deti z mesta, ale už aj naše deti, máme pár domácností, kde sa ešte chová dobytok, tak už je to pomaly väčšia rarita ako v zoologické záhrade nejaké slone, lebo tam chodia na výlety, ale toto je čosi také, čo za pár rokov možno ani nebudeme vedieť, že Hubová bola takedy poľnohospodárska, bola kedysi dedina, kde sa ľudia vlastne žili tým poľnohospodárstvom, že čo si pestovali, čo si chovali. Takže aj preto tie sípky a celé to okolie urobiť tak, aby bolo čímsi zaujímavé. Aby sa ľudia zastavili nielen preto, aby sa desí na tých parkoviskách, ktoré sú, tie odpočívadlá, či to je už nad obcov, aby sa tam zastali, aby sa tam kamionisti vyspali, aby tam vyhodili odpad, plastové fľaše alebo čosi, ale aby sa tam zastavili aj pre niečo. Nie len odpočinúce, alebo si vystrieť kosti po dlhšej jazde. Našu obec dostať do takého povedomia, aká bola pred tým, ako sa vytvorila obec Ľubochňa. Však pôvodný kataster Gombáš je Ľubochňa, celá Ľubochňanská dolina. A my vlastne sme, tým, že sa Ľubochňa tá sa rozvíja, ale my ako keby sme stagnovali. Mali by sme si všetci uvedomiť, že ten vývoj je taký a tak dopredu a tak rýchlo dopredu, a záleží na každom jednom z nás, aby niečo preto, aby sme boli dedinou nielen čo do počtu obyvateľov, ale proste aby sme boli dedinou, o ktorú by sa zaujímali aj iní. Ale nie preto, že by sa tu niečo udialo v tom negatívnom slova zmysle, ale preto, aby povedali, tak ideme do tej Hubovej preto.